Šut! To bude ten, kto dnes získa prvý víťazný bol, čo myslíte? Čo je na týto výsledku? Takže, vo finále máme Naťa, Ríša a Niku. Jeden z nich, týchto krok je odbierať tisíci, ale musí získať dva víťazné body. Teraz máme to prvý víťazný bod. Takže čo myslíte, kto to bude? Ríšo, Maťo, alebo Nika? Ríšo!